najklejšie sa mi. Poď, pekne, poď. Račuj si to pekne a ideš. Vero, ty už ideš vysoký, výborne. Vysoký, veľmi dobre. Poď. Najpesne, skračuj. Poď, už leta živý. Vyhrali bieli. Poď, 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 poď. Smokol, šibo. Tak ten druhýkrát vysoký. Všetko robím len raz, chalani. Jedem dvakrát tú istú činnosť. Áno, to poradie už poznáme. Poradie už poznáš, to ťa nemusím vysvetľovať už, že? Ako poď, prípravte, ruky pracujú. Poď, tretie poradie, zakopávanie, chalani. Tretie poradie, zakopávanie, výborne. Poď, ruky pracujú. Takže tu vás, toto je náš pán Svarom a tam nevšie vyšiel na mňa. Takže taký favorit vás asi tu máme? Áno. To je taký tanko kemp, ktorý organizuje Marian. Dobře stovaný a